Ešte veď mi, joj. Tono! Tono! Kde ten chlap len trčí? Vieš, koľko zas bruto ton lodi potopili Anglikánci? Čo? Alebo to Anglikáncom? A zaplatila ti? No, povedal som jej, pani Piričová, cez korytko, ktoré som urobil ja, sa vám vodička nepredsedí. No, peniažky. No. Len? No, na dôvažok mi dala pár holúbov. Pekné kšefty. A to si myslíš, že mi za holúbov odpíšu v obchode dlh? Od Pradvercajk. Čo si tam zaspal, či čo? Počuješ ma vôbec? To no, no čo tam toľko čučíš? Vercajk odkladám. Ja. Keby si videl tú stavbu na rinku, to ti je výška. A čo ľudí je okolo. Celé mesto je hore nohami. Aj malý typ, čo robí na stavbe, aj starého chromého Franka som tam videl, aj Dzurilu, aj Kamenického. Je tá raj, ničomu nerozumieš. Ja že nerozumiem? Nepovedala som. Vytiahnu oni mohylu na rinku aj bez pána Brdku. A už je to tu. Starú mater vytiahnu. Rád by som vedel, odkiaľ na to zoberú koruny. Odkiaľ? Teraz sa tak choď pozrieť. Pôjdem, až sa mi zachce. Pravda, pravda. Pánovi je to pod honory za vlastným švagrom. Tak a tak, Markus, druhý na fronte prelievajú krv, ja tu priložím ruku k dielu. Aspoň si zarobíš, budeš sa mať lepšie. Markus, nech ma bosá. No, tebe by sa asi huba skrivila, keby si mal zrvať na stráž. Čo som, papagaj? A čo si myslíš, že by ťa zda ruka zdrvenila, keby si si zodvihol na pozdrav? Na váš rozkaz, milostivá. Všetci sú šikovnejší ako ty. Zavri. Čo? Dielňu. Škoda reči, ako s hluchým. Esenc, poď. Kde sa zideš, Tono? Tono! Vlčky, zuby, už má moja milá Lúby. Čerta má Lúby, skoč do mesta, hop, skoč do dielne, hop, samé hop, čuga by si nohy zodra, baba. A je, je. Cink. Esenc! Esenc! Ujdi, lebo ťa obkydajú! Esenc! Vod sa žije, vinko pije, kto nepije, neprepije, nech žije. Jaký mi ty parobek, taká i jazyko. No. Gloria in excelsis Deo. Pán Blumenfe. Dobrý deň. Dobrý deň. Esenc, Esenc, kde máš gazdu? Hej, to ono. Do paroma, hneváš sa, či čo? Ponáhľam sa. Ale ja viem, kde sa ty ponáhľaš. Len hýbaj na slovíčko. Tá drevená mohyla ti neutečie. Rozumieš? Uh-huh. To je špinavá robota. Jednu ruku mám, jednu dušu a z tej duše ti radím, sused, tati radšej nepchaj prsty. To je huncúcká politika. Gejza, nechal som si doma peniaze.
Essence popros. Tóno, inšpicíruješ? Tak trochu. Dobré odpoludne, pán účtovník. Ako sa ti páči tá drevená Babilónia? Pekná robota. Takú stavbu hoci kde nenájdete. Zajtra postačí len ruku natiahnuť a budeme hneď hviezdy ohmatávať. Nešpásujú, pán kuchár. A čo by som špásoval, nechcem prísť o penziu. Lenže kamarád, nič nie je nového pod slnko. Pyramídy už boli a boli aj faraóni. Čo? Faraóni. Lenže potom išlo všetko do psej matere, ale hamba zostala. To sú vážne veci, pán kuchár. No, vážne veci, vážne. Takých 50 kubíkov dreva po 15 stoviek to máme. No ale ľudia si zarobia. No a ty čo si nezarobíš, veď si preca machér. Ja mám doma také rodinné komplikácie. A pamätajú, pán kuchár, keď som robil pre nich tú bránku, tam by sa mi zišiel takýto materiál. Excelencia ide. Na ňo tu čakáš, Tóno. Tak to ja radšej pôjdem. Čo utekáš? Počkaj. Vlastného švagra sa bojíš. Mojho švagríka nech trafí šľad. No vydrž, možno, že ho trafí. Pozri, aký je vypasený. To robia tie zabíjačky a dobré vínko. Papuľka ako biskup. Čo by biskup? Arcibiskup, miestny pán Boh. Pre mňa je to ten istý povaľač, čo bol vždy pán veliteľ. Ty brdko, ja mať veliteľa za švagra, ja by som si to vedel zafírovať. No, usmej sa na neho. Usmej sa. No, čo je? Laudetur. Essence. Essence. Essence, poď. Potvora.